Po víkende vás opäť vítame pri obrazovkách. Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Od dnes do nedele 18. augusta príslušníci správy dopravnej polície vykonávajú zvýšenú kontrolu zameranú na prekročenie povolenej rýchlosti vozidiel, zverejnilo ministerstvo vnútra. V oznámení sa uvádza, že táto medzinárodná akcia začala v 29 štátoch, ktoré sú členskými krajinami organizácie TISPO, teda sieť dopravných polícií Európy. Dopravní policajti budú pri tejto kontrole používať ručné radary a radary v systémoch videokontroly. Rýchlosť vozidiel sa bude kontrolovať aj v noci. Okrem toho, pri zastavení vozidla, ktoré prekročí povolenú rýchlosť, policajti budú kontrolovať aj použitie bezpečnostných pásov a každý vodič bude musieť urobiť aj test na alkohol. Minister poľnohospodárstva, lesníctva a vodného hospodárstva Branislav Nedimovič sa dnes stretol s ruským veľvyslancom Aleksandrom Bocan-Charčenkom. Rokovali o zveľadení doteraz dobrej spolupráce dvoch krajín, najmä v oblasti poľnohospodárstva a priemyslu spracovania. Hovorili aj o blížiacej sa návšteve ministra Nedimoviča v Rusku, ktorá je naplánovaná na 28. augusta, v rámci ktorej by sa mal stretnúť s ruským kolegom Dimitriom Patruševom, zverejnilo rezortné ministerstvo. Srbská delegácia bude s predstaviteľmi patričných inštitúcií Ruskej federácie rokovať o zveľadení viacero úsekov spolupráce, okrem iných aj o fitosanitárnej oblasti. V Srbsku sú nahlásené už 4 prípady, pri ktorých je podozrenie, že ide o mor ošípaných. Zverejnila včera Svetová organizácia pre zdravie zvierat so sídlom v Paríži. 3 prípady sú registrované v okolí Belehradu a jeden v podunajskom obvode, uviedla táto organizácia, citujúc správu ministerstva poľnohospodárstva Srbska, informuje agentúra Reuters. V správe sa píše, že 7 ošípaných uhynulo na následky tohto ochorenia a 114 ošípaných muselo byť usmrtených. Africký mor ošípaných je nákazlivá choroba zvierat, neexistuje pre ne žiadna očkovacia látka ani liek, no nie je nebezpečná pre ľudí. Celý víkend, ktorý práve uplynul, sa v Báčskom Petrovci nieslo v znamení slovenských národných slávností a tohto roku to bolo už sté podujatie tohto druhu pod názvom 100 rokov s národom, v národe a pre národ. Ide o slávnosť všetkých Slovákov žijúcich v Srbsku a tento ročník mal bohatý program a mnoho hostí zo Srbska, tak aj zo zahraničia. Slávnosti otvoril premiér Slovenskej republiky Peter Pellegrini, ktorý vyzdvihol snahy tunajšej komunity o zachovávanie slovenského jazyka, zvykov a tradícií a okrem iného sa zmienil aj o sume 6 miliónov eur, ktorou Slovenská republika mimoriadne podporí zahraničných Slovákov. Príhovor mal aj primátor Nového Sadu Miloš Vučevič, ktorý hovoril o dlhej tradícii spolupráce s bratským slovenským národom. V rámci pestrého štvrťdňového programu sa mnohí mohli prítomní zabaviť pri rôznych kultúrnych, edukatívnych, zábavných či športových bodoch. Slávnostné zasadnutie mala aj Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. Predsednička Národnostnej rady Libuška Lakatošová odovzdala plaketu za prínos v oblasti kultúry zaslúžilému umelcovi zo Starej Pazovy Miroslavovi Benkovi. Včera bolo na programe zasadnutie novinárov, na ktorom uznanie za dlhoročný prínos pri rozvoji informovanosti dostal Ján Filip pôvodom zo Starej Pazovy, ktorý momentálne žije na Slovensku. V rámci kultúrneho programu na slovenských národných slávnostiach vystúpili aj staropazovčania zo slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, a to ženská spevácka skupina, folklórny súbor Klasy a najstaršia detská folklórna skupina. Na jarmoku sa predviedli aj ženy zo Združenia pazovských žien. Organizátormi slovenských národných slávností sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Matica slovenská v Srbsku a obec Bačský Petrovec. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň mládeže, ktorý bol založený Organizáciou spojených národov v roku 1999. Tento deň znamenal príležitosť pre vládu, ako upozorniť mládež na globálne problémy. V tento deň sa mládežnícke organizácie stretávajú na koncertoch, workshopoch a rôznych kultúrnych podujatiach. Pripomenuli si ho aj mladí zo Starej Pazovy pod vedením Kancelárie mládeže a Centra kultúry, ktorí maľovali na múry na dvore základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a témou im bola edukácia bez diskriminácie. Maliarka Jovana Cetinová a grafička Jelena Ďoričová-Babinová namaľovali strom ako symbol rastu a prosperity, na ktorom sú namiesto listov odtlačky dlaní rôznych farieb a veľkostí, čo má symbolizovať rozličnosť národov. Na dokončení maľby sa bude pokračovať aj zajtra.
A ešte jedna správa týkajúca sa tzv. Murálov, teda maľovania na múri. Zajtra sa v centre Starej Pazovy v priestoroch vstupu do gymnázia bude tiež maľovať a rozhodli sa tak študenti a spolupracovníci profesorky anglického jazyka Branky Niševičovej, ktorá zomrela v lani v jeseni. Iniciátorka a organizátorka tejto akcie Maja Vukomanovičová pozýva všetkých, ktorí profesorku poznali, aby zajtra o 17. hodiny prišli na školský dvor gymnázia, kde na zosnulú budú spolu spomínať. A je to aj pozvánka na zajtra večer na ďalší koncert v rámci Pazovského kultúrneho leta. V Novej Pazove večer o 21. hodine v priestoroch oproti Domu zdravia vystúpi speváčka Rada Manojlovičová. Aj tento koncert sa odohrá pod holým nebom a vstup je bezplatný. Čo hovorí správa o počasí? Zajtra ešte veľmi horúce počasie, sucho a slnečno. Najnižšie teploty 24 stupňov a počas dňa sa hodnoty na teplomery vyšplhajú na 32 až 36 stupňov, miestami na priamom slnku až maximálne 40. Od stredy už meteorológovia ohlasujú ochladenie. Toľko z našej strany na dnes, prihlásime sa aj zajtra, dovtedy dovidenia.